Predo mnou je inžinier Miroslav Hríb, ktorý je z firmy Voda Les, jedna z úspešných spoločností, ktorá získala viacero zákazov na revitalizácii krajiny. Nachádzame sa na mieste starého Tajku, ktorý bol pretrhnutý v roku 1929 nad obcov Rudnou nad Hronom, a tu je výsledok práce. Tak pán inžinier, povedzte nám niečo o vašej spoločnosti a o tých možnostiach, ako ste lobovali, ako ste získavali zákazky na to, aby ste sa mohli na trhu uplatniť. Naša spoločnosť bola dodávateľom stavby na v tomto unikátnom prírodnom objekte. Je to 250-ročný Taj, ktorý tu je zarastený, a po jeho pretrhnutí 80 rokov a možno aj viac pravidelne spôsobuje na tomto potoku Rudno záplavy v obci Rudno nad Hronom. Keď som videl 26-metrovú hrádzu postavenú v 18. storočí, tak som dal klobúk dole pred majstrami, ktorí to dokázali skonštruovať, a celý Taj slúžil pre skláreň v obci Rudno nad Hronom. Ako zabrániť povodni? To bola prvá otázka pána starostu Trušiaka, s ktorým sme vykonávali terénnu pochôdzku, a viackrát sme menili aj projekt, pretože najprv sme navrhovali kamennú prehrádzku, potom betónovú stenu, a vzhľadom na zložitosť geológie sme sa rozhodli postaviť unikátnu kamennú hrádzu z veľkých balvánov do seba zaklínených. Tieto kamene sme vozili z okolitých lomov. Na mieste, kde sa nachádzame, boli 4-metrové náplavy, sedimenty počas tajchu, ktorý tu fungoval tých 250 rokov. Z tohto miesta sme vyťažili a odviezli 17 000 tón sedimentov, prevažne humóznej zeminy, a bola umiestnená na rekultiváciu odkaliska v Žiari nad Hronom. Čiže z jednej ekologickej stavby zemina bola prevezená na druhú významnú ekologickú stavbu. Pod celou hrádzou, ktorá je v korune široká 22 metrov a vysoká 6 metrov, je trátivod, je spodná výpusť, čiže voda permanentne prúdi, čiže aj ichtyofauna môže migrovať v tomto potoku, a celá nádrž funguje ako protipovodňový objekt, ako mokrý polder, ktorá sa zaplní do kapacity viac ako 30 000 kubíkov v čase prívalovej zrážky. Táto rúra, ktorá je osadená v spodnej časti, prepustí len také množstvo vody, ktoré potok, regulovaná kineta v obci Rudno nad Hronom, bez problémov zvládne. Žiadne konáre sa nedostanú k ne do obci, aby zapchávali priepusty a mosty. Na túto stavbu máme stavebné povolenie. Zvládli sme proces dočasného aj trvalého vyňatia z lesného pôdneho fondu. Museli sme spolupracovať s lesným úradom, s úradom životného prostredia, s odštetným závodom Žarnovica. Nebolo to jednoduché, ale zmestili sme sa aj do rozpočtu, a dovolím si povedať, že ak by sa takáto stavba realizovala za iných finančných podmienok, tak bolo by to alebo až 4-násobne drahšia stavba. My sme to zrealizovali skutočne s maximálnymi úspornými opatreniami, aby sme sa do čiastky tých 90 000 eur z DPH zmestili. Preto ma veľmi prekvapuje, ak niekto nás označil, že sme si zarobili peniažky nečestne. Chcem sa ohradiť voči takýmto veciam. Tu vidíte výsledok nášho diela. 30 000 tón kameňa sme tu museli doviesť a kúpiť ho v okolitých lomoch, vo Voznici aj v Bzenici. Všetky prostriedky išli tu do tejto stavby. Pozývam všetkých, ktorým sa to zdá na internete, v teple, v kanceláriách v Bratislave,
že je to podvod, o ktorých sa píše na stránkach tieňovej ministerky práce a sociálnych vecí, že toto je podvod, nech sem príde, nech sa presvedčí o tom, že informácie, ktoré niekto podhodil, sú nepravdivé. Ja by som sa teraz opýtal, že ako ste získali túto zákazku, respektíve rozhodnutie obce na zrealizovanie tohto projektu? V branži lesného stavebníctva robím niekoľko 10 rokov ako projektant, ako vysokoškolský pedagóg v minulosti a preto, keď sme sa dozvedeli, že vláda začala tvoriť zámer a už boli 0 programy spustené a stavby overovacie, tak sa to rozkríklo a takisto sme sa my rozbehli po jednotlivých starostoch a pýtali sa ich, nepotrebujete pomôcť, nepotrebujete vybudovať opatrenia a oslovili sme veľa starostov v republike, od Svidníka, Bardejove v okrese, Poltár, Rimanská Sobota, aj tu. Viacerí nám dali košom, povedali, že majú svojich ako dodávateľov, alebo chcú to robiť s inými firmami. Koľko projektov ste realizovali? V prvej etape sme realizovali 9 projektov, to znamená, z 200 obcí sme získali ani nie 5% na trhu, preto nechápem, prečo nás niekto dovolí si prirovnávať nejakým žralokom, ktorí na trhu zaujali významné postavenie. Významné áno tým, že tie naše stavby sú technicky dokonalé. Všetky naše konštrukcie drevené, prahy stupne, prehrádzky na tokoch sú z odkvorneného dreva. Zdravím, pán starosta. Takže veľmi si potrpíme na kvalitu práce. Podarilo sa sklbiť nadšenie a naučiť nezamestnaných aj pracovať s týmito technológiami, ktoré sú často zabudnuté. Kamenárov a ľudí, ktorí robia zápletové plôtiky, veľa nie je to, museli sme ich to naučiť, museli sme im zabezpečiť materiál a takto postupne sme dokázali takéto dielo realizovať. A ako lesný inžinier, čo si myslíte o stave poškodenia slovenskej krajiny a že čo sa týka opatrení, či je potrebné, do akej miery, v akom rozsahu a všetko, čo súvisí samozrejme s rizikami povodní? Starí otcovia, múdri inžinieri, banskí inžinieri, lesníci, poľnohospodári dávno realizovali podobné opatrenia na poliach, aby ornica nebola transportovaná do riečnych korít. Máme dnes zanesené všetky priehrady, Domaša, Šírava, Vaska, Kaskáda a to len preto, že sme neprispôsobili obhospodarovanie krajiny nášmu geologickému podložiu a vodnému režimu. Proste tento proces stavať protierózne opatrenia, preventívne opatrenia a oddeľovať ich od povodní je veľmi laický pohľad, veľmi zjednodušený. Ale takéto stavby sa budovali